Vitajte pri pokračovaní o predstavovaní moderného webshopu. A v tejto sérii alebo v tomto videu som vám sľúbil, že sa pozrieme do administrátorského rozhrania e-shopu. Ako som povedal, tento e-shop nie je len predajný nástroj, ale aj firemná stránka a blogovací systém, a tým vlastne zvyšuje hodnotu, ktorú dostávame týmto systémom. Takže prihlasujeme sa cez formulár prihlásiť sa a dostaneme sa do celého systému. Takže vidíte, že e-shop tvorí iba jednu časť, a to je práve túto, ktorá sa nám zobrazila. Toto je hlavný nástroj e-shopu a tu máme okienko, posledné 3 objednávky, respektíve posledných 7 objednávok zobrazených. Keď si to rozklikneme, v strednom okienku máme vidieť grafické znázornenie tržby, to znamená, že niečo cez 180 € za posledný týždeň alebo za posledných niekoľko dní. A opäť máme tu zobrazenie hlavné štatistiky. Čiže tento týždeň je len začiatok týždňa, máme 236 €, najlepší produkt taký, zákazník, najlepší zákazník všetkých čias, to nemáme zapnuté. Dnešné objednávky, keďže je skoro ráno, máme 0 a tak ďalej. Potom tu máme poslednú objednávku, ktorá nie je vybavená, a ja to pokúsim sa troška zmenšiť. A ďalej tu máme hlavné kolónky ovládania e-shopu. Čiže tovar, aj tu je tovar, čo nám ponúka tovar pridať, zoznam tovarov, kategórie, ktoré chceme navoliť, vlastnosti, môžeme zadať výrobcov, odznaky, to znamená, že môžeme dať nejakú brandovú značku. Potom máme sekciu zákazníci, ja si to rozkliknem. A tu nás sú zákazníci, ktorí sa nejak prihlásili, zoznam nákupného košíka, to znamená, že aký sa nákupný košík zoznámi, potom je tu potom je tu zobrazenie zoznam prianí. Ja to mám vypnuté, ale ľudia si môžu jednoducho tovar nielen kúpiť, ale aj si ho označiť ako svoje prianie a zaslať svojmu priateľovi, priateľke, a ten môže im kúpiť na narodeniny alebo na nejaký sviatok, na Vianoce, tovar práve z vášho e-shopu. Potom je tu sekcia objednávky. Vidíte, že každá objednávka má niekoľko možností. Objednávka je najprv vytvorená. Potom, ak ju vybavíte čiastočne, necháte si odkliknúť čiastočne vybavená. Keď ju potvrdíte, že je tovar na sklade, necháte potvrdenie označiť potvrdiť. Tým pádom sa pošle aj e-mail klientovi, že vaša objednávka je akceptovaná a že za chvíľu bude expedovaná. Alebo naopak, keď sa objedná tovar, ktorý už nebudete ďalej predávať, tak budete mať možnosť navoliť zrušená objednávka. Potom vrátenie peniaze alebo objednávka odoslaná. Ja som napríklad teraz mám vytvorenú, to znamená, že klient prišiel, požiadal, kúpil si tovar, uviedol 14-dňovú splatnosť faktúry, keďže je to štátna alebo správa, takže tam nemusí ísť na dobierku a v systéme mi to dalo, že vytvorená. Ja keď túto objednávku vybavím, je to maličká sumička, vidíte len 24 €, ale sú to aj väčšie sumy, ktoré reálne prichádzajú, tak vybavím, tak dám, že buď najprv objednávka potvrdená a klientovi príde, že objednávka je akceptovaná, a znamená to, že za chvíľu môže čakať vyexpedovanie objednávky. Alebo prejdem rovno a dám objednávka odoslaná, a tým spôsobom už mu dojde e-mail, že mu bola odoslaná balíček s objednaným tovarom.
čiže to sú objednávky, potom je tu možnosť zľavy zadať, čiže nakodujete si zľavy, aké chcete, na tovar 20%, ja som dával 20%, 30, 10, podľa toho, že ako treba. Čiže vidíte, že taká zľava sa potom už automaticky zobrazí aj ja vám teraz ukážem. A teraz ja som prešiel do iného e-shopu, lebo ten e-shop, ktorý som vám ukazoval, Happy Shop, je v podstate prázdny a toto sú výsledky z reálnej prevádzky, takže preto. Čiže ja mám tu na volen 20% zľavu a vidíte, že mne sa tu ukáže okienko 20% zľavy, pretože tu som zadal. Môžem samozrejme zmeniť zľavu na ľubovoľnú čiastku. To všetko zahrňuje kolónka zľavy, potom tu máme výstupy. Môžem si ich navoliť podľa ľubovoľného formulára, ale ja nepoužívam ich, lebo tento e-shop, ktorý používam, je veľmi malý. No a samozrejme sú tu nejaké výstupy alebo respektíve reporty, ktoré sa dajú navoliť rôzne formuláre podľa potreby. Ďalšou výhodou a veľmi dôležitou vlastnosťou toho je partnerstvo. Partnerstvo znamená, že si tu pridáte partnerov a každý partner bude mať zvláštne ID. A odkaz, ktorý vy partnerovi dáte, cez tento partnerský systém, dám ho upraviť, teda rovno tu stlačíme, môže sa stať, že bude zbierať provízie na základe toho, koľko výrobkov predá. Možno je to zložité, ja som sa nevedel jasne, takže ešte raz. Partnerstvo znamená, že niekto bude chcieť predávať vaše výrobky cez tento e-shop. A nechá napríklad na svojej webovej stránke alebo na e-maili odkaz. Tento odkaz je špecifický, unikátny len pre daného partnera, áno, pre toho tu. A koľko sa nakúpi cez jeho odkaz, taká mu vyjde provízia. Výšku provízií samozrejme môžete meniť. Napríklad percento z predaja. Môžete dať 20% z predaja, alebo 10, alebo 5%. Všetko záleží, čo predávate. Ak sú to drahé výrobky, tak to percento je menšie, ale naopak, ak sú to lacné výrobky, tak to percento môže byť väčšie. Čiže jednoducho môžete poskytnúť svojim známym, alebo firme, alebo kolegom zvláštne odkazy a na základe týchto odkazov oni budú zarábať z toho, alebo dáte im časť na podiel na zisku. Samozrejme, že tu je možnosť poplatok navoliť, napríklad, že zástup do systému môžete dať nejaký poplatok, alebo nemusíte, to záleží len na vás. No a potom tu sa budú zobrazovať počty kliknutí a skutočne zrealizované nákupy. Ja to nechám zrušiť. Čiže to je pod partnerstvo. Samozrejme s tým je možné vygenerovať aj banery, ktoré sa viažú partnerský obrad a kliknutie a vidíte, že všetko, ja to nepoužívam, ale všetko je možné, tento e-shop dovoluje robiť. Potom sú tu rôzne zobrazenia, to znamená, že tu si navolíte, ako má vyzerať nákupný košík, ako má vyzerať e-mail, ktorý sa pošle klientovi, že objednávka bola doručená, alebo potvrdená, alebo vybavená, alebo strašne veľa týchto možností zobrazuje. No potom sú tu podpora, dokumentácia a tak ďalej. Systém samozrejme môžete si navoliť spôsoby platby, čiže dobierkou, na účet, spôsoby doručenia, čiže poštou, kuriérom, dane, meny, čiže SK, koruny české alebo eurá, e-maily, ktoré pošlete hromadne svojim klientom, a rôzne úpravy v e-shope. Takže to je veľmi zrýchla ukážka toho, že všetky potrebné možnosti nastavenia od tovaru, kategórie, ceny, čiže napríklad
Ukážem vám ešte tovar. Napríklad toto je jeden e-shop, ktorý sme robili a tu je, aké sú možnosti, čiže názov tovaru, môžete popis, tu je ešte detailnejší popis. A môžete zadať výrobcov, môžete zadať akciu, koľko začiatok a koniec akcie, to znamená nejakou zľavou, zadáte cenu, zadáte si hmotnosť tovaru a hneď vám automaticky vypíše, a koľko vážiť bude celý balíček, zadáte rozmery, ak potrebujete to evidovať, no a potom to umiestnite do nejakých kategórií, tento daný tovar, samozrejme cena, minimálne alebo maximálne množstvo. Niekedy sa stane napríklad, že tovar potrebujete minimálne množstvo len niekoľko kusov, to je zvlášť kvôli baleniu alebo kvôli cene, alebo maximálne množstvo. Áno, tiež sa môže urobiť. No a tu sú obrázky, ktoré sa zobrazia v podstate tu na. Áno, to sú tie obrázky, ktoré vidíte, ako pekne to preskakuje na e-shope. Samozrejme, že môžete k tomu pridávať aj rôzne súbory. To znamená, že nemusí ísť len o tovar, ale to môžu byť e-booky alebo nejaké knihy alebo čokoľvek iné. Takže ja to dám zrušiť. Takže som vám predstavil veľmi zrýchla možnosti, aspoň približné možnosti toho e-shopu a potom ďalej, keď sme povedali, že tento e-shop sú zároveň aj články, respektíve zároveň je to aj firemná stránka, kde sú kontakty, kde sú články, informácie, fotografie, galéria, mapy a čokoľvek, čo potrebujete pre úspešnú prezentáciu. Takže toto všetko máte integrované práve e-shop a vidíte, ja mám tu články a články sa mi pekne zobrazujú a píšem to, čiže klienti môžu získavať aj inšpirácie a prejdú do obchodu. Takže ja som vám ponúkal tento e-shop. Ukážku z administrácie som robil v reálnom e-shope, aby ste vedeli a videli, aké údaje, lebo tento e-shop je na predaj a samozrejme, ako som spomenul, môžete ho nejak upraviť k tomu. K predaju toho e-shopu ponúkame aj mimoriadne zľavy, respektíve, bonusy. To je to slovo veľmi zaujímavé. A sú to bonusy, ktoré vám pomôžu zvýšiť predaj. Sú to bonusy ohľade e-mail marketingu, potom tam máte bonus, aby ste mohli reálne si vyskúšať na niekoľko mesiacov e-mail marketing. To znamená, že si naimportujete e-mailové kontakty a potom máte tam už predpripravené šablóny a do týchto šablón potom púšťate vlastnú kampaň e-mailovú a priťahujete alebo vediete ľudí na tento trebárs e-shop. A potom sú tam bonusy, ako písať e-mail, ako dobre napísať, o čom písať, ako často písať. A ja si 4 bonusov, čiže ak máte záujem o cenu alebo o tento blog, ktorý môžeme nainštalovať na vašu doménu, takže dajte, jednoducho pošlite mi e-mail a budeme spolu komunikovať. Cena samozrejme sa odvíja od toho, koľko toho tam bude a ak veľké úpravy a rozsah úprav je treba urobiť. Preto vám teraz cenu nejak nehovorím, lebo bolo by to nezodpovedné. Niekto chce tak, ako je, tento e-shop iný chce veľké úpravy a to všetko má vplyv. V každom prípade sa môžete tešiť na veľké bonusy, ktoré dostanete úplne zdarma k tomuto e-shopu a preto si myslím, že ak uvažujete predávať cez internet, mať vlastný e-shop, aby ste neplatili mesačné poplatky za prenajatie e-shopu, tak toto je podľa mňa skvelá voľba. V
ktorá vám pomôže sa určite zviditeľniť a dosiahnuť úspech. Ďakujem vám za pozornosť a pozrite si aj naše ďalšie videá, ktoré určite vám budú pomáhať pri prezentácii na internete. Zdraví vás Gabriel Gajdoš a ďakujem za vaše príspevky, za vaše dotazy a e-maily, ktoré mi posielate pomerne v hodnej miere. Takže nech sa páči, odpovedám skoro na všetko, čo viem a čo neviem. Tak poviem, že vám neviem poradiť. Dovidenia.